Včera v noci sa dostala Európa na pokraj ďalšieho vojnového konfliktu. Scenár bol podobný ako na Ukrajine. Kosovská bábková vláda sa jednoducho rozhodla, že Srbov v Kosove administratívne úplne vymaže a prestane im uznávať pasy, fpz a iné doklady. A na Srbov, ktorí proti tomu protestovali, poslali kosovskí Albánci špeciálne ozbrojené zložky, aby ich rozprášili. Všetci vedeli, že takéto brutálne zaobchádzanie so Srbmi je pre vládu v Belehrade červená čiara, za ktorú nemôžu ustúpiť a že takéto linčovanie Srbov v Kosove jednoducho nemôžu dopustiť. Napriek tomu však k tejto provokácii Srbska prišlo. Na prvý pohľad to možno nedáva zmysel. Prečo by vôbec niekto takúto provokáciu robil? Aj keď je situácia medzi Srbskom a Kosovom krehká, tak v posledných rokoch bola predsa relatívne pokojná a stabilná. Prečo to zrazu eskalovať? Keď sa však na to pozrieme z nadladu, tak je to ako pucle zapadajúce do skladačky. Máme tu krvavý konflikt na Ukrajine, čo je v podstate zástupná vojna NATO voči Rusku. Máme tu provokačnú návštevu predsedničky snemovne reprezentantov USA na Tajvane, ktorá nemá prakticky žiadny iný cieľ, len vojensky provokovať Čínu, ktorá má s Ruskom ešte stále až neakceptovateľné dobré vzťahy. A máme tu včerajšiu vojenskú provokáciu americkej kolónie s názvom Kosovo voči Srbsku, jedinému štátu v Európe, ktorý udržiava oficiálne priateľské vzťahy s Ruskou federáciou. Jednoducho aj hlupák už musí vidieť, že zo strany USA a ich vazalských režimov ide o cieľa vedomú snahu o destabilizáciu štátov, ktoré ešte odolávajú americkému vplyvu. A treba sa pripraviť na to, že tieto provokácie po celom svete sa budú už len stupňovať spolu s tým, ako bude západ kvôli hlúpim a konfliktu chtivým politikom krachovať a vplyv USA postupne upadať. Svet sa jednoducho mení a dnes už nikto nepochybuje, že geopolitické ťažisko sa presúva zo západu do azijsko-pacifického regiónu. Skrátka, Čína, India a Rusko silnie a relatívne slabnúci západ čoraz agresívnejšie kope do každého, kto s ním nesúhlasí. Otázka je, čo s tým Slovensko môže urobiť. Odpovedz nie, môžeme sa na to pripraviť. Neverme klamstvám a dezinformáciám z režimových masmédií. Nepodliehajme panike a jednostrannej propagande, ale sústredíme sa na mierové a konštruktívne budovanie vzťahov nielen so západom, ale aj s so východom. Slovensko patrí medzi 5 krajín Európskej únie, ktoré neuznávajú Kosovo a zradu na Srboch. A tak je to správne. Nepodláhnime tlaku európskych komisárov, Odmietnime provokácie a rôzne destabilizácie, ktoré sa rozduchávajú po celom svete a nedajme sa do nich zaťahnuť. Robme tak, aby sa Slovensku vďaka dobrým vzťahom darilo aj vtedy, keď sa Západ, vedený pomílenými bláznami, začne rúcať.